Svetlanka, toto bude strašný prús. Jerkuš, kto mal vedieť, že ten blázne Vížeňa bude mať s tým doktorom pravdu? Ježiši Kriste, to bude taká hampa. Ja sa tu normálne zvláchnem. Upokoj sa, máš nárok, aby ti bolo zlé. Ale dobre, čo im povieme, keď nás budú hľadať? Ty nepovieš nič, áno? Budeš akože odpadnutý a vybavím to ja. Svetlanka, to bolo od začiatku šialený nápad. Teraz si to vyžerieme. Bol to Sergejov nápad. Neháč to na mňa. Jerkuš, si tam? Jerkuš, potrebujete pomoc ľudskú alebo Božiu? Otec Bohuž, mne hrozne zle. Mám črevné problémy. Strašne ma... Prepáčte, ja sa za to hrozne hambím, otec Bohuž, ale dujem a dujem. Nemôžem sa ani nadýchnuť. Otec Boh, visím z okna, nemôžem... Pardon. Jerkuš, vysielanie je o 20 minút. Naozaj to nezvládnete? Nie! Jerkušov je veľmi zlé, chudáči! Musíte to zrušiť! Toto ozaj nevyzerá dobre. Tak bude to vyzerať neseriózne, keď to teraz zrušíme, ale asi má naozaj vážne problémy. Nemali sme ho nútiť takého chorého. Je to moja chyba. No čo je? Kde ste? O chvíľu začíname. Je vnútri, má nejaké problémy. Ale problémy máme my. Všetci sú už nastúpení. Pánoče náš, my vieme, že máte vážne problémy. Ale keď nebudete spolupracovať, peniažky nebudú. Ja by som rád, ale... Zle mi prišlo, ťažko mi je. Nebudem dýchať. Pánoče náš, nezabúdajte, že máte podpísanú zmluvu v článku 38... Nič nepodpisovali, to by som si všimol. Žiadnu zmluvu sme nepodpisovali! Prestaňte nás vydierať! Tak ja sa na to môžem vykašľať. 40 rokov robím v televízii a vždy tá istá školácka chyba. Nedali im podpísať zmluvu. Za toto niekto poletí. To vám garantujem! Len utekajte! Uhnite od tých dvorí, lebo zostaňte stáť. Keď to nejde po dovrodky, tak...